Emo, úchvatný model máte na sobě, takový velmi sporý, spíš na pláž, nebo se mýlim? Ďakujem, je to Calzedonia. Čo to ponúklo, tak trošku som aj kreovala, jedno s druhým. Neviem, musím povedať, že briefing som si nepozrela, čo tu bol, aký bol teda dnes dress code, ale typujem, že Calzedonia. Takže čo Calzedonia dala, hej. Takže to jsou plavky a takový jako šátek, nebo co to je? Áno, to sú plavky, tie sú jednodielne a ten spodok sa volá pareo, tak. No ale velmi stylový, velmi musím říct. Emo, kolik máte plavek doma? No tak tým, že s Calzedony už nejaký ten rok spolupracujem, tak musím povedať, že plavky nekupujem, že teda ich mám takú výslužku každý rok niekoľko a neviem si ani tipnúť. Možno ako okolo 30 ich určite bude. Prozradí? Ale ja ešte tak poviem, že ja to aj teda rozdávam, tie, čo nevyužívam, ale musím povedať, že každý rok mám nejaké také svoje dvoje, troje obľúbené. Emo, stále zpíváte, nebo stále vystupujete? Určitě jo. Určite, jasne. Prozradíte, že kde budete na festivalech, nebo budete i v Česku, nebo jenom na Slovensku? Tento rok je toho pomerne málo v Čechách, je to prevažne na Slovensku, ja to všetko dávam aj priebežne, to je vidieť na mojom Instagrame, takže ak by niekto chcel sa spraviť aj výlet na Slovensku, aj tuto z Čiech, tak sú samozrejme vítaní, ale tak snáď do budúceho roka budú nejaké koncerty, aj tu plánujeme na jar turné, tak uvidíme, že či dáme aj české zastávky. Emo, stále jste tenisová partnerka? Tak je pravda, že tých rozhovorov tu robím pomenej, ale teda ja sa k súkromiu nevyjadrujem, takže toto si nechám, celé moje súkromie si nechám pre seba. Takže jenom to, co uvidíme veřejně nebo na Instagramu, tak to je pravda. Áno. Ak budem ja teda mať niekedy chuť niečo zdieľať, tak určite zazdielam, ale zatiaľ to mám tak, že nejak to nezdielam. Vzala jste i pejska, to je novej pejsek, nebo už máte delší dobu? My sme s Lalankou už spolu 2 roky, takže už cez 2 roky. Veľká parťačka, vidím, že aj vy máte svojho, je to láska, no. Je to tak. Zdržíte se tady ve Varech, zdržíte se tady v Praze? Zajtra už odchádzam, ale tak chodívam sem tak minimálne raz za mesiac. V poslednom období to bolo trošku častejšie, ale hej, potom idú tie Vary, ako ste spomenuli v otázke, takže možno aj tam sa objavím, ale ešte uvidím, neviem, ako mi to vychádza časovo. Prozraďte nám, jaký je recept na takovou báječnou postavu. Ste zlatá. Recept, no tak akože tak mám to ako každá žena, že raz som spokojná, raz som nespokojná. Ale teda keď som nespokojná, tak sa do toho obujem a naozaj veľa trénujem a športujem a teraz už dokonca som si objednala aj nejaké také doplnky, ktoré my ženy po 30-ke možno by sme už mali, takže nejaká omega a magnézia, takže už nás tu prerušili. Takže tak, akože hlavne, aby som sa dobre cítila, to je podstatné a či už chodím do tej posilky častejšie alebo menej, dôležité, aby som sa ja cítila spokojne.